takže čaute ľudia, moje meno je Gameplay a vás zdravím po môjho prvého videjka, ktoré bude vlastne len taká informačka o tom, čo budeme robiť na našom kanáli. Takže ako prvé budeme natáčať videá s Lukášom, potom budeme natáčať aj tak, že čo ja viem, že Lukáš bude natáčať jedno video a vy Lukáša už samozrejme niektorí poznáte z kanálu Kupci TV, link v popise. A budeme si vlastne striedať videá, akože napríklad jedno video robí on, napríklad ja teraz robím informačku a on príde a čo ja viem, natočí gameplay s niekým napríklad, alebo robí ho sám napríklad. Dobre, ako druhé budeme natáčať v Counter-Strike, Global Offensive, Bros Community server. To je to, že vlastne vy si napíšete IP, tak jak v Minecrafte alebo v Counter-Strike 1.6 a môžete na nej hrať napríklad surf a proste budeme to natáčať. Ako tretie budeme natáčať Minecraft, Internet, CSGO a takéto hry. Preto ako štvrté, tento kanál sa volá preto Gameplayers, lebo na tomto kanáli budú vychádzať len gameplaye a žiadne iné videá, ako nebudú tam vlogy a takéto blbosti. To bude chodiť napríklad na Kupci TV, ako teraz ste mohli vidieť na Kupci TV, že som vydal Jump Arena a ako ďalšie budeme samozrejme aj troliť na Skype, ako po piaté budeme troliť na Skype cez aplikáciu Clonefish, ktorá bude samozrejme v popise videa. A toto by bol už aj koniec tej takej informačky a potom keď rozhodol som sa, že urobíme my dvaja spolu špeciál s facecamom za 10 odberov. Zatiaľ je to len také akože klasika, viete, proste a urobíme proste špeciál s facecamom a takisto urobíme špeciál za 50 odberateľov. Je to krásne číslo napríklad na také začiatočníkov a akože čo ja viem, keď má čo ja viem niekto kúka, čo má odber, čo ja viem 500 odberov, no tak jasné, že sa mi zaspie, že ako fakol sa teší z 50 odberov, viete, no proste chápete to, tak akože ja viete, tak začiatok musí byť. Potom budeme robiť za 100, potom za 150, za 200 a tak už to bude tak za 1000, čo sa možno že ani nestane, takže takže toto už by bol aj koniec tejto informačky, ktorá bola len taká krátka, bolo to len takých 5 bodov tejto informačky. A už som asi 5 krát povedal slovo informačka. Takže toto by bol koniec, lúčim sa s vami ja a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Takže čaute. Pam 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 pam. Čaute.